Zdravím vás, milí priatelia, dnes budeme hovoriť o produktoch spoločnosti Singular. Produkty. Veľa ľudí v našom podnikaní má problém hovoriť o produktoch, ponúkať niekomu nejaký produkt. Pozrite sa na to z iného uhla pohľadu. My neponúkame produkt, my ponúkame riešenie problému. Problému veľmi vážneho, ktorým je obezita. Moderná epidémia 21. storočia. Podľa údajov Svetovej zdravotnej organizácie je postihnutých vo svete nadváhou alebo obezitou viac ako 1,6 miliardy ľudí. Obezita spôsobuje ďalšie množstvo problémov, ochorenie srdca, diabetes, niektoré druhy rakoviny, pohybového aparátu. Čiže je naozaj veľa dôvodov, prečo sa treba s nadváhou a obezitou vysporiadať. Čo je kľúčom k dosiahnutiu a udržaniu normálnej primeranej hmotnosti? Je to rovnováha medzi príjmom a výdajom. Čo sa však dialo v uplynulých 10 ročiach? Vo vyspelých krajinách sme tak povediac obklopení jedlom. Máme ich aj pred sebou. Halušky, pizza, burger, ďalšie obľúbené jedlá, zákusky. Proste ten príjem enormne narástol. Pridali sa k tomu sítené nápoje, ktoré nahradili obyčajnú zdravú vodu, sladené, obrovské množstvo cukru, takisto energetické nápoje, znova obrovské množstvo cukru, ktorý sa v konečnom dôsledku, ak sa nespotrebuje, premieňa na tukové zásoby. Čo sa týka výdaja, ten zas naopak neustále klesá. Do práce, za povinnosťami, za zábavou sa prepravujeme vo svojich autách, hromadných dopravných prostriedkoch. Žijeme vo veľmi rýchlom tempe a potraviny, jedlá pripravené prirodzeným spôsobom nahradzujú jedlá konzervované a takisto obrovský náraz zaznamenali prevádzky rýchleho stravovania, fast foody. Vidíte tam drive-in. Vydaná energia takmer nulová, príjem môže byť obrovský. Potom prichádzame domov, sadáme na gauč, berieme do rúk diaľkové ovládanie a začína sa televízna kultúra. Treba si uvedomiť, ak strávime jeden deň na gauči, spálime len 1000 kalórií, ale keď zjeme jedlo v hodnote 3000, 2000 uloží náš organizmus do tej neveľmi vábne vyzerajúcej žltej hmoty. Ako sa teda zbaviť nechceného tuku? Ako sa vrátiť do nejakého normálu a dosiahnuť tú svoju postavu, ktorú by sme chceli mať? Veľa ľudí to skúša rôznym spôsobom, hovoria si, budem menej jesť, budem sa viacej hýbať. Takéto tvrdenia väčšinou nefungujú. Potom prichádzajú na rad diety, dám si nejakú dietu, sú ich tisíce. Základný problém diet je v tom, že ľudia sa týždeň, 2 týždne, mesiac nejakým spôsobom obmedzujú a keď sa dieta skončí, vrátia sa ku svojmu štandardu a ak sa im aj podarilo niečo schudnúť, priberú to rýchle naspäť, dokonca priberú ešte viac. Poznáte obávaný jojo efekt. Dá sa teda vôbec? Existuje nejaké riešenie? My ponúkame riešenie, ktoré sa volá Singular. Primeraný spôsob stravovania, doplnený o veľkého pomocníka, ktorým je produktová rada Core4, špeciálne vyvinutá na účely regulácie hmotnosti, proste chudnutie. Už samotný názov hovorí, že pôsobí hlavne v strednej časti nášho tela, či už u žien alebo u mužov, teda v oblasti brucha, kde sa tuky s obľubou ukladajú najviac. Samozrejme pri vyššom stupni obezity sa ukladajú po celom tele. Čo v sebe skrýva produktová rada Core4? Sú to 4 produkty. Flash, ktorý zabezpečí čistenie a detoxikáciu, Accelerate, ktorý zrýchľuje metabolizmus, Lean zabezpečí regeneráciu a tvorbu svalového tkaniva a Cheat eliminuje množstvo prijatých kalórií. Prvne sa s nami pustíte do nášho programu Core4. Nestačí sa len odvážiť, odporúčame sa aj odmerať, pretože centimetre v našom programe idú často rýchlejšie. Prečo je tomu tak? Jednoducho, 2 kg tuku majú väčší objem ako 2 kg svalov. Čiže ak tuk ubúda a svaly sa zregenerujú, centimetre idú dole, objem ide dole, ale tá hmotnosť môže pokračovať pomalšie. Pozrime sa teraz podrobnejšie na jednotlivé produkty. Flash zabezpečí čistenie nášho tela znútra. Naozaj uvedome si, veľa ľudí upratuje domácnosti, čistí svoje autá, ale zabúda na svoje zažívacie orgány. Treba ich očistiť. Flash podporuje pravidelné vyprázdňovanie, odstraňuje nadúvanie a zbavuje nás nečistot, ktoré sa tam už dlhšiu dobu v našich orgánoch usadili. Takisto pomáha detoxikácii od toxických látok, ktoré sú usadené najmä v tukových tkanivách. Ďalší produkt Accelerate
zrýchľuje metabolizmus, podporuje termogenézu. Takýmto spôsobom nám pomáha k lepšiemu využitiu prijatej potravy a zároveň podporuje spaľovanie už uložených tukových zásob. Lean je to špeciálna zmes bielkovín a aminokyselín, obohatená vitamínmi, minerálmi. Jeho úlohou okrem iného je podpora regenerácie a rast svalovej hmoty. V čom je tajomstvo úspešnosti pôsobenia línu? Je to plnohodnotná náhrada jedla, raňajok, obeda alebo večere. Zoberme si, že ste predtým na obed skonzumovali jedlo, ktoré malo 1000, 1500 alebo dokonca 2000 kalórií ako už spomínané brinzové halušky. A vy ho teraz nahradíte jedným koktejlom, ktorý veľmi jednoducho v šejkri alebo mixerom si to pripravíte, či už doma alebo dokonca dá sa to na cestách. Máte jedlo, ktoré vás nasíti na niekoľko hodín iba pri 40 kalóriách. Aký je to obrovský rozdiel v príjme energie. Čiže tu sa skrýva tajomstvo, prečo je produktová rada Core4 taká úspešná. Cheat. Spomínal som, že eliminuje až 25% prijatých kalórií veľmi zaujímavým spôsobom. Ako sa teda tento zázrak deje? Jednoducho táto čiste prírodná vláknina, bez zápachu, bez chuti, keď sa dostane do žalúdka s potravou, až 200-násobne zväčší svoj objem, obalí častice uhlohydrátov a tak zabráni telu, aby ich spotrebovalo a premenilo na tuky. Jednoducho odchádzajú z tela nevyužité. Je to veľmi dobrý pomocník, najmä keď začíname s programom, kým sa ešte naučíme správne jesť, pretože niekedy ľudia zjedia oveľa viac, ako je potrebné. Proste keď sa nevieme rozlúčiť s tými knedlíkmi alebo cestovinami na tanieri, posypeme ich cheatom a až 25% znížime ten príjem. Produkty Singular, okrem spomínanej produktovej rady Core4, je tam ešte Singular Global Blend, nápoj, plný antioxidantov, vitamínov, takisto veľmi dobrý pomocník, zabezpečuje harmonizáciu nášho tela. Je tam Zipstick, to je krystalická forma vhodná na cesty. A úspešne ľudia chudnú a zbavujú sa kilogramov aj s produktom Zinc, pretože potláča nadmerný apetít, potláča chudná, maškrtenie, ktoré tiež môže byť jednou z príčin nadváhy. Okrem toho zabezpečí prísun energie a zlepšuje našu náladu, vitalitu. Milí priatelia, toto sú veľmi stručne produkty spoločnosti Singular. Skutočne funguje. Tieto produkty skutočne fungujú, sú o tom tisíce svedectiev. Za všetky spomeniem napríklad Kala Stadel z amerického štátu Kansas. Predtým a po 180 dňoch jednoducho v tomto období zhodila 37 kg. Tito Marichal, ten dal dole 74 kg. Ale nemusíme chodiť len za more. Štefan, tu z Banskej Bystrice 28 kg. Helenka z Lučenca 30 kg. To sú ľudia, ktorých sa môžete opýtať, ako to dosiahli. Priatelia, ak naozaj chcete, aj vy máte šancu, treba sa aj rozhodnúť. Pokiaľ potrebujete viacej informácií, môžete napísať napríklad na singular@teamgenesis.com. Ďakujem vám za pozornosť.